Takže ahojte, teraz vás vítam na stránke chladnezbrane.eu, kde majú chladné zbrane, vlastne vrhacie nože, meče, dýky, dokonca tu majú aj svetelné meče, ktoré by som aj chcel, vidíte, svetelné meče. Úzda na svetelné meče. Mne sa páči tento meč konkrétne. Kylo Ren. Vidíte, je tu toho dosť veľa mečov. Dokonca majú sičské meče, tie dvojité, s dvoma cepelami z obi dvoch strán. Takéto napríklad. Je tam vidno vlastne názov, svetelný meč, Sith Lord, Sithský Lord. Tuto máte svetelný meč, Double Saber. Ďalej tu máte dlouhé zbrane. Kopie. Trojdielna palica. Takéto veci. Tu je kontakt. Vlastne ho nájdete pod videom. Kontaktné údaje. Už mi dochádza baterka, tak budem musieť končiť.